Splash H bol priemerný pes. Išla Woof, A, woof, A, grrr. keď zjedla nejakú abecednú polievku a to, čo sa stalo, bolo bizarné. Na ceste do Splashovho žalúdka písmená stratili smer. Cestovali do jeho mozgu a má toho veľa čo povedať, teraz hovorí. Ako teraz, hnedá krava. Splash hovorí. Áno, hovorí a hovorí a hovorí a hovorí a hovorí. Čo je to cabúz, kedy zase jeme? Hej, Joe, čo vieš? Nevolám sa Joe. Liz vždy má pravdu, ale stále hovorí Splash. Dobrý deň. Má hlas, je pripravená kričať, Splash vám povie, o čom to všetko je, niekedy nesprávne, ale zriedka na pochybách, Splash vám povie, čo všetko je o tom, že ten pes je jedinečný. Počujte ju hovoriť. Splash hovorí a hovorí a hovorí a hovorí a... Testovanie, raz, dva. Komunikuje, vymenúva, objasňuje, zveličuje, naznačuje a vysvetľuje, vlovuje a preháňa a jej. Hyperventiluje. Splash hovorí.